Ďalej je tu možnosť pridávať si feedy, čiže ak máte napríklad blog, kam pravidelne pridávate príspevky, nastavíte si tu feed z toho blogu a automaticky sa vám sem všetky nové príspevky budú ťahať a vy ich viete hneď zdieľať ďalej, čiže na svoje sociálne médiá. Alebo si môžete nastaviť automatické prispievanie, čiže každý nový príspevok, ktorý pridáte na svoj blog, sa automaticky odošle aj na vaše sociálne médiá. Sú tu rôzne nastavenia, čiže či chcete publikovať každú hodinu, každý týždeň, každý mesiac, koľko naraz chcete publikovať tých položiek, či chcete, aby vás Altax Social App upozornil, keď budú publikované. Množstvo je tu tých nastavení k tomu. Čiže to je nejaký spôsob, ako mať pravidelne obsah na svojich sociálnych médiách bez toho, aby ste museli každý jeden príspevok vytvárať zvlášť. A ako sa teda vytvorí ten príspevok? Či to je vlastne zdieľanie vytvorených príspevkov na blogu? Áno, na blogu napíšete príspevok a on sa automaticky odošle na všetky vaše sociálne médiá, ktoré si tu zadáte. Čiže netreba jednotlivo prísť na Facebook, pridať príspevok, ísť tak, že on sa automaticky. Že automaticky to pošle všade, kam človek chce. Áno, presne tak.